Dámy a páni, ďakujem aj médiám za to, že sa zúčastňujú aj živým prenosom tejto tlačovej besedy alebo tlačovej správy. Uvidíme, aký bude priestor na otázky. Samozrejme, trošku technika zlyhala v správny moment, kedy sa dali aj graficky odprezentovať výsledky, ktoré dnes sa plánujú zverejniť. Takže verím, že v najbližšej dobe bude môcť odprezentovať aj grafickú analýzu jednotlivých výsledkov. Na vláde som sa zaviazal, že do 31.3.2025 zrealizujem analýzu retenčných šarží vakcín používaných pre slovenskú populáciu proti ochoreniu COVID-19 a tak plním svoj záväzok. Zrealizovaný postup, priebeh a výsledky budem kompletne prezentovať na vláde. Som pripravený stihnúť termín do 31.3.2025 podľa zadania. Z dôvodu závažnosti predbežných výsledkov a z dôvodu podozrenia na marenie tieto analýzy realizovať a prezentovať som sa rozhodol najmä z bezpečnostných dôvodov pre túto tlačovú správu. V záujme ochrany zdravia slovenského obyvateľstva vyzývam verejne generálneho prokurátora Maroša Žilinku, aby vo veci bezodkladne konal. Žiadam ho, aby táto informácia bola v krátkom čase dôkladne prešetrená a aby sa zabezpečilo, že sa na jej vyšetrovaní nebudú podieľať tie zložky štátu, ktoré sú zodpovedné za jej bagatelizovanie a utajovanie objektívnych skutočností. Som ochotný celú problematiku vysvetliť aj pánovi prezidentovi a verejne ho žiadam a vyzývam, aby prestal dehonestovať prácu splnomocnenca vlády, prestal rozprávať o nanočipoch a nevyjadroval sa k téme, ktorej nerozumia. Mojou prvoradou úlohou je dodržiavanie ústavy a ako lekár mám povinnosť aj právo chrániť zdravie slovenských občanov. Včera som informoval aj listom ministra zdravotníctva a sociálnych služieb v Spojených štátoch pána ministra Roberta Kennedyho juniora, ktorý potvrdil prijatie. Ďalej boli informovaní aj riaditeľ Federálneho úradu pre vyšetrovanie Kash Patel a Pamela Bondiová, americká ministerka spravodlivosti. Ďalej viaceré ministerstva zdravotníctva niektorých vybraných štátov a zástupcovia svetovej vedeckej obce, ktorí na niektoré podobné rizika upozorňovali alebo ich aspoň predpokladali. Musím potvrdiť, že mnohí čakajú na moju oficiálnu správu, aby jednotlivé štáty upriamili svoju pozornosť na realizáciu vlastných analýz. Bolo analyzovaných 34 šarží